Ahojte, skúsim to inak. Volám sa Lucia a mám taký neúplne atypický život a som neúplne taká atypická a veľa ľudí mi povedalo, idem sa zatiaľ namalovať. Vôbec neviem, že ako to bude prebiehať a vôbec neviem, čo budem hovoriť, ale v podstate, ako by som to chcela zhrnúť. Narodila som sa úplne ako zdravé dieťa a všetko bolo v pohode. Keď som mala necelé 3 roky, dostala som cukrovku. Nemáme to v rodine, nemáme nič, čo nejaký moja babička alebo niekto, jak sa hovorí. Bolo to následkom toho, že som bola ako dieťa chorá, mala som zápal priedušiek, opakovane som dostala antibiotika a naša pani doktorka zhodnotila, že 3. a 4. dávka antibiotik nezabera, tak mi dá vyššiu dávku pre dospelých, ktoré zabrali. Ale hneď potom bolo, že som dosiahla skoro 3 roky a povedala si, že teraz treba dať to očkovanie, čo sa dávalo, takéto trojkombo. Takže následne na to 2-3 týždne mi odišla imunita a dostala som cukrovku. To nie je úplne až taký ako keby point tohto videa. Point tohto videa je, že keby som mala celé zhrnúť, kto som, čo som, jak som, tak by to trvalo tak 20 minút, ale skúsim to tak v krátkosti. Keď som mala 22 rokov, zostala som tehotná a tým, že som mala tú cukrovku, to tehotenstvo bolo náročné, ale zvládli sme to. A keď sa narodil môj starší syn predčasne, lebo tam boli kopec komplikácií a teda, opäť opakujem, zvládli sme to. Narodil sa s dosť vážnou srdcovou vadou, o ktorej sme nevedeli. A psychika človeka je... No kurva, psychika to je akože, nebudeme si klamať, ale nie je to úplne akože sranda. Chcela som sa malovať, že? Ja som jak chlap, že neviem robiť dve veci naraz. No proste prišlo veľmi náročné a ťažké obdobie v mojom živote, kde môj malý teda bojoval o život, opäť opakujem, zvládli sme to. A ja som následne na to, ako on zvládol tie jeho prvé ťažké operácie, oslepla. Stalo sa to tak, že malý mal po veľmi vážnej operácii, kde bol v umelú spánku. Nakoniec sa to začalo obracať, že všetko bolo OK. A keď prišiel taký ten pocit, že asi to zvládneme, tak som si išla láhnuť s tým, že od zajtra to bude lepšie a ráno, keď som sa zobudila, tak som nevidela. Dobre, už som si dala podkladovú bázu a make-up, lebo toto, no skončila som tam, že som sa teda narodila, že som sa zobudila a nevidela som. Išla som hneď samozrejme lekárovi tým, že mám cukrovku, nikto neriešil, že by to mohla byť hocičo iné, ale že to teda bude spôsobené cukrovkou. Na základe toho lekár začal aj pokračovať a riešiť, čo so mnou. A samozrejme začali operácie. Mám za sebou 24 operácií očí a bez toho, aby teda sa to zlepšovalo. Bolo to obdobie, kedy akože to naozaj nebolo jednoduché. S mojím mužom sme boli spolu krátko. Oliverko, teda môj starší syn, bol taký, že keď som nebola v nemocnici ja, tak bol on, lebo proste bolo treba riešiť veci. Dúfam, že mám tu korektor, dobre. A po 24 operáciách, keď som išla ako keby už na tú poslednú, na pravé oko som už nevidela, ale som mala ešte také zvyšky, že som sa vedela sama ako keby pohybovať, tak po operácii došiel lekár a oznámil mi teda, že teda už sa nič nedá robiť. A tak som si vtedy povedala, že OK, že tak teraz je ten čas, že mám chytiť depresiu a mám byť teda nešťastná, tak som došla domov, ale ja som si to vlastne podľa mňa až do dnešnej chvíle neuvedomila, že som akože došla o zrak, že proste to tak nejak... Ja sa naozaj, že denne pýta niekoľkokrát, hoci kto, že a naozaj nevidíš? No ako naozaj, keby si ma videla niekedy, keď niečo hľadám, tak to pochopíš. Ale vrátim sa k pointe, nebudem si dávať dneska púder, lebo Janka Hrmová mi povedala, že si nemám dávať púder, keď mám to kúpať. To len tak na odľahčenie. No, pointa. Nevidela som, samozrejme, že všetci to teda prikladali cukrovke, potom všetkom, čo sa udialo, som došla domov, že teda som si láhla do postele, že idem mať depresiu. Pri sámbačku som tam ležala asi 7 minút. Som sa posedela a hovorím, no ja sa nudím. Takže čo teraz? A vlastne som sa musela naučiť všetko od znova, ale zároveň to bolo prirodzene, že to išlo všetko tak nejak... Ja mám také krédo životné, že rob všetko, čo ťa baví a keď to nemôžeš robiť klasicky, tak to rob po svojom, ale proste rob to. Takže som začala variť, začala som fungovať a
a tak ďalej. A v podstate, toto je len také akože veľmi rýchle zhrnutie. Pokračujem ďalej. Sekundu, musím si nájsť kontúry. No a aby som to teda nezdržovala, mám krásneho druhého syna, zdravého úplne. A mám muža, ktorý so mnou napriek všetkému zostal. Je úžasný. Vieme sa pohádať 75 krát do dňa. Je to proste super. A mám svoje podcasty, mám na YouTube volá sa to, že varenie na slepo, kde si volám známych ľudí a dám im vlastne možnosť vyskúšať si, aké je to nevidieť na chvíľku, kde varíme. Pozrite si, je to super. Dlho som nič nenatočila, lebo fakt na to nemám čas. Snažím sa s mojimi chalanmi normálne cestovať, fungovať, robiť všetky veci. Mám agentúru, mám možno aj štetec, ktorý hľadám na tieto kontúry a možno aj nemám. Vidíš, toto je to, keď nevidíš more, že furt niečo hľadaš. To je proste moje indiánske meno, tá, čo furt niečo hľadá. Možno aj preto, že som bordelár, nebudeme si nič hovoriť. Dobre, čiže pointa, dochádzam ako keby nakoniec, že bolo tam toho dosť, všetkého, ale ja niekedy aj zabudnem. Ja reálne niekedy aj zabudám na to, že proste čo všetko už sa stalo, len mi to niekedy niekto pripomenie, že pamätáš vtedy po tej operácii a pamätáš vtedy a pamätáš hento. Jasné, boli akože situácie, keď som sa vytrieskala zo schodov a zlomila som si ruku, lebo proste som nevidela, kde je schod. Boli, nebudem klamať, že ne. Boli situácie, najťažšia v mojom živote situácia bola, keď som porodila svojho druhého syna a proste nevidela som ho, ale to proste nevadí. To nevadí proste, že nevidíš. To nevadí, že nepočuješ. To nevadí, že nemáš proste pravú, ľavú ruku, alebo že si na vozíčku. Proste naozaj to nevadí. Proste fakt sa dajú robiť veci, môžeš. Ešte nejsom domalovaná, hej, aby si nemyslela, že budem chodiť takto. Proste dá sa. Ja to stále opakujem a všetci si myslia, že to je akože Ježišmaria, ale fakt čokoľvek ťažké sa ti v živote stane, tak sa kurva z tých nôh vieš postaviť, lebo proste tu je niekto, kto ťa má rád. A ak si ten proste typek, čo má depresia, si nešťastný, lebo nemáš nikoho na svete, tak keď pôjdeš do detského domova alebo pôjdeš do domov dôchodcov, kde tí ľudia sedia sami a len si s nimi raz za týždeň vypiješ čaj alebo si ideš na praviesku, tak tu je zrazu niekto, komu na tebe bude záležať. Nepotrebuješ na to peniaze, nepotrebuješ na to mať neviem aké možnosti, proste len nájdi niečo, čo ťa robí šťastným. Okopávať záhradku, nemáš záhradku, chod na lúku. Proste nikto ti nemôže zakázať, že si vyhrabeš niekde nejakú rastlinku a budeš ho chodiť polievať. Alebo ťa robí šťastným malovať. No tak v Pepku si kúpiš papier aj plátno za pár eur a rob to doma. Proste len ja si vždycky predstavím, ako keby, že už som naozaj veľmi stará, ležím na tej smrteľnej posteli a hovorím si, že OK, dobre, mám zážitky, mám ľudí, mám toto a vždy som proste sa postavila sama za seba. Takže to len tak na začiatok a keď budete chcieť vedieť viac alebo možno nejaké konkrétne situácie v živote, tak let's go, napíš mi. No a keďže som vedela ešte do poslednej chvíle, že budete chcieť vedieť, ako sa nevidiaca namaluje, sekundu. Dneska to je veľmi lightové, veľmi jemné. Ešte si dám lesk a na bežný deň úplne stačilo.